Janelkovému ránu chýbalo slniečko a preto som si pripravila kurkumové latte, ktoré je ako slniečko v pohári. No a potom tieto raňajky síce nevyzerali dobre a vlastne ani nechutili dobre, ale boli extra zdravé, boli tam čia semienka, bločky, konopné semienka, proste všetko zdravé. Potom som si dala ešte čaj latte, no a tu už si pripravujem obedík, takú rýchlu záchranu, polievka, cabanos sausage, all vegan a bolo to extra super rýchle a takto si tam aj navýšite bielkoviny a máte komplexný obed, ale tip na tento rýchly obed vám dám za chvíľočku. Toto je za mňa super tip, pokiaľ nestíhate si pripraviť nejaký obedík alebo proste niekam cestujete, tak je to super, že si to viete zobrať vlastne aj so sebou. A má to vlastne 3 druhy šošovičky a na 100 gramov to má 3 gramy bielkovín, čo je málo, ale Ale celá tá polievka má 400 gramov, takže spolu je to 12 gramov bielkovín. Plus, keď si tam pridáte nejaký ten sosič, ktorý má nejakých, ja neviem, 20 gramov, proste 15 gramov bielkovín, tak proste je to topka. Plus ešte kváskový chlebík, tento bielý chlebík si nevšimáme, ten bielý toasťak, to ja väčšinou ani nekupujem, ale ukradla som kolegovi. Takže viete mať krásne, plnohodnotné jedlo. Ale väčšinou, keď mám túto polievku, tak mám práve kváskový chlebík a ten si ešte potrem humusom a táto kombinácia je úplne top, top, top. V minulom videu sme testovali chlebík s vlašskými orechami a dneska otestujeme chlebík z pekárne s olivami. Pôvodne som chcela kúpiť kváskový, ale ten už bohužiaľ nemali. Takže ideme na tento s olivami a som na neho veľmi zvedavá. Ty vole. Už by to chcelo vrúbkovaný nožík. Ale vidíte, aký krásny je. Fešák. Chlebík s humusom. Humus došiel, takže chlebík s maslom. A toto je taký doplnkový. Praženička. Nesmie chýbať zeleninka. A ak to chcete doviesť do dokonalosti, tak si tie vajíčka posypte udenou alebo klasickou červenou paprikou mletou. Nielenže to krásne vyzerá na fotky, ale dodá to tomu taký šmrnc. Plus ešte väčší šmrnc pridá aj pažitka. Tak. Tadá! Dobrú chuť! Utorkové ráno začalo menším pre-workoutom v podobe banánu, no a po fitku som si dala velice improvizujúci snack v podobe jablčka, tohto Alpro jogurtu, ktorý je velice dobrý a čokoládovo-kokosovej granoly. Bolo to mega moc, moc dobré. No a to by som nebola ja, keby chýbalo chai latte, takže to nesmie chýbať. A toto je naše najobľúbenejšie chai latte, ktoré si robíme vždy, keď môžeme a vždy, keď máme na neho chuť. Tento chai koncentrát plus oatly mlieko, najlepšie chai latte, aké som kedy mala, respektíve jedno z najlepších. No a na obed tu máme opäť záchranu v podobe hotovej polievky, tentokrát dýňová a pridala som si tam ešte osmahnuté tofu a vegánske mäsové guličky, k tomu ešte chlebík, ten olivový nakoniec, myslím si, že je kváskový a bolo to moc, moc dobré. Až na tú polievku tam mi moc nechutila. Pizza night! Sice to nebolo epic otvorenie, ale tararara. Look at this! Vegan pizza, dámy a páni. Vegan cheddar. Vegan kuracie mesko. Špenátik. Smotanka. Oh yeah. Pizza number two. Hawaii s kukuričkou. Yum. I mean, how good does that look? Streda ráno opäť začala banánovým pre-workoutom, ale to nemám natočené a potom nasledoval tento snack v podobe čokoládového pudingu, jablka a opäť tej úžasnej granoly. No a tu si robíme obedík, proteínové cestovinky s vegan bolognese omáčkou. Dámy a páni, na to, co som sa mega tešila. Zatiaľ, čo som ja bola vybavovať nejaké veci vonku, tak tuto môj drahý kameraman navaril tento úžasný obedík, proteínové cestovinky s ala bolognese omáčkou a som na to moc, moc zvedavá, pretože som strašne moc hladná. Je to dobrý. Na toto som sa mega tešila.
Viem, že toto je mimo food content a že tento týždeň točím What I Eat in a Week, ale idem prvýkrát na obočie v Prahe a neviem ešte sama, aká procedúra ma čeka, takže som na to veľmi zvedavá. A preto som si povedala, že vás zoberiem zo sebou, pretože je to podľa mňa mega zaujímavé a som zvedavá na výsledok, takže poďme na to. Keďže bolo vonku nádherné počasie, tak sme to museli využiť na prechádzku okolo Vyšehradu. No a potom sme išli otestovať novú, minimálne pre nás novú reštauráciu Coco Organic, ktorá je čisto vegánska a je zameraná teda na ázijské jedlá. Ja som vyskúšala vegán kačku v arašidovej omáčke s rýžou a potom sme ešte mali kokosovú polievku. Teraz nie som istá, aká to bola presne polievka, aký to bol vývar, ale bola úplne že dokonalá a tým, že ja nejsem úplne taký ten ázijský vývarový typ, že skôr mám rada akože rezance a takto, ale tie polievky až tak ne, tak bola úplne že maximálne dokonalá a tá limonáda, čo tam majú, najlepšia limonáda, akú som v živote mala. Fakt, musíte otestovať a naviac sa môžete tešiť v sérii Vegan v Prahe. Štvrtok som si skrášlila tým, že som si pripravila domáce čokoládovo-proteínové wafle, kde som zmiešala klasickú špaldovú múku, teraz nie som istá, či bola celozrná, potom čokoládový proteín, kakao, škoricový cukor, poriadne premiešame. Myslím, že som tam pridala aj štipku prášku do pečiva, no a namiesto klasického vajíčka som použila lanové vajíčko a banánové vajíčko. Viac menej som išla od oka, pretože aj keď tam mám kuchárku, tak to bolo na menej porcií a ja som to robila proste vo väčšom množstve, takže som to aj tak odhadovala plus minus od oka. No a tu už máme prvé vafličky, ako sa hovorí, prvý nepodarok, nie je úplne najlepší, ale druhé už za to úplne vyšli úplne nádherne. No a dozdobili sme si ich lotuskovým krémom a trošičku malinovým džemom. Vôbec to teda nevyzerá esteticky, ale chuťovo to bolo brutálne naložené. No a na obedík sme si dali tofu praženičku, chlebík, humus, zeleninku, no jednoducho mňam. Na kúpe som sa vrhla na pečenie číslo 2 a tentokrát si spolu napečieme banana bread muffinky. Opäť použijeme špaldovú múku. Opäť dávam všetky ingrediencie od oka, nič nevážim, merajte svojim srdcom. Zmiešala som ju aj s pohankovou múkou, potom samozrejme pridáme prášok do pečiva, ten nesmie chýbať. No a tentokrát som použila karamelový trstinový cukor, ktorý som kúpila v Sape. A aby to malo taký lepší šmrnc, tak som pridala aj chai latte. Pripomínam, že s kodom Katka 15 máte zľavu 15% na všetky latečka od Nutrio, ktoré sú úplne super, za mňa to kakaové je úplne najlepšie. Potom som pridala ešte trochu trstinového cukru a banánové vajíčko, konkrétne dva banány, keďže je to banana bread. Aby to malo aj nejaké bielkoviny, tak som pridala aj proteín a nejaký ten crunch, takže vlašské oriešky, rastlinné mlieko, rastlinný olej. Poriadne premiešame a potom ešte čokoládové kúsky, moje boli zbytočne až moc veľké. Mohla som ich nasekať, ale moc sa mi nechcelo. A potom už dáme piesť a čakáme. No a čo sa týka večere, to vám tu ani nebudem priznávať, to som mala samé snacky, ešte som mala čajíček, no takže to ani nebola poriadna večera, takže to ani nemám natočené. Piatok
piatok ráno som cestovala do Bratislavy a hneď z rána som sa nabustila týmto mangovo-zázvorovým šotom, ktorý som si zmiešala s horúcou vodou, pretože bola veľmi veľká zima a nechcela som ľadový šot z ladničky. A potom som si rýchlo pripravila smutičko, ktoré som stihla vypiť ešte doma. Dala som si tam kukiskovú výživu, vanilkový proteín, tentokrát len vodu a potom ešte lotuskový krém. No a tu už som na ceste do Bratislavy, kde som si ako svačinku dala svoj upečený banana bread muffin. Nie som si istá, či bol úplne dopečený, ale chuťovo bol super, takže som ho samozrejme zjedla. No a na obed som sa stretla s kamarátkou vo vegan kiosku, kde som sa osviežila touto limonádou v prichuti ličí rúža a na obed som si dala vegánsky burger KFC. Ja neviem, podľa mňa to obočie robilo, ona mi ho len vytrhala a už vtedy to spravilo rozdiel. A potom by to ešte vlastne dofarbilo. A to bolo úplne super, pretože ja som tú holčinu sledovala na Instagrame, hovorím si, niekedy k nej pôjdem na obočie. A ona potom dávala na storičko, že no, hľadá modelky na obočie, že keď tak sa mi ozvie, tak som sa ja ozvala, ona, že tá procedúra by tak stala 300 korun. Tak som išla, hovorím, super. No a večer už som mala v plaveckom Mikuláši so svojou rodinkou. Ja som si dala hummus s falafelom, chlebík, k tomu ešte olivový olej, tie paradajky, bolo to úplne úžasné. A snack som si dala tieto sweet potato. No a konečne tu máme víkend, ktorý som začala týmto karamelovým pleasure jogurtom z Lidlu. Škoda, že som ho ešte nevidela v českom Lidli, ale keď som ho videla v tom slovenskom, tak som ho musela kúpiť. Potom som bola ešte na návšteve u babičky, kde som mala paradajkovú polievku, to bola polievka číslo 1. A na obed doma som mala zeleninovú polievku od maminky, ktorá bola úplne úžasná. No a potom som mala rôzne snacky, ktoré som netočila. No a na večeru som išla variť topoky. Tento recept som robila naposledy, keď som bola ešte na strednej škole a získala som ho od svojej korejskej šéfky, pretože som brigadovala v takom obchode s azijskými potravinami a pokiaľ ma pamäť neklame, tak sa začína sezamovým olejom, na ktorom sa do zlatova opečie cibulka, kľudne aj cesnačík, potom pridáme mrkvu a bielu kapustu, po česky zeli, hej, aby ste si to nemýlili s tou vašou kapustou, proste zeli a u nás biela kapusta. Potom sa to poriadne osolí, pridá sa čierne korenie. Ja som tam tentokrát pridala ešte aj cuketu a marinované tofu, aby to malo nejaké bielkoviny. Potom tie rýžové koláčiky, dochutí sa to sojovou omáčkou. A pane bože, to bolo výborné. Sice minulé, asi pred tými rokmi sa mi to podarilo lepšie, ale aj tak to bolo úplne mega super. V nedeľu ráno som vynimočne mala slané raňajky, pretože tatino spravil tú najlepšiu mrkvovú pomazánku, akú som kedy jedla, takže tu som si dala s kváskovým chlebíkom, na obed som si dala maminu zeleninovú polievku a spolu sme varili granatýr. No a potom som cestovala späť do Prahy, kde som si dala na večeru topoky, to už som netočila a tu by som ukončila aj celý tento What I Eat in a Week. Dúfam, že sa vám to páčilo, že vám to dalo nejakú inšpiráciu na jedla a vidíme sa v ďalšom. Čaute!